milí poslucháči a v podstate diváci, vítajte. Ponovom diváci. Ponováme diváci, musíme si ešte na toto My sme sa zvyknúť, zhmotnili, Tomáš. že teraz nás niekto počúva, pozerá, neviem, čo s tým máme robiť. Neboli sme predtým iba hlas? Boli sme iba hlas a teraz už aj hlavy ako sok tela. Tak uvidíme, ako nás táto zmena nejak postihne. Verím, že v dobrom. Kristián, vitaj. Vidíme sa v novom roku. Čau, Tomáš. Sme ešte trošku taký neistí, podľa mňa, lebo mali sme takú dlhšiu pauzu, ale niekedy si treba oddychnúť. Oddychli sme si? Ani nie asi. Ani nie. Od podcastovania trošku. Áno. Vieš čo, ale počúvaj, ten algoritmus nás pošle niekde na okraj podcastovej spoločnosti. Myslíš kvôli tomu, že sme mali takú akože veľkú prestávku? Videá nám pomôžu. Videá nám pomôžu, lebo ten náš vizuál určite podporí tie naše hlasy. Pevne v to verím. Niečo nové? Čo ti ja viem? Dávaš si nejaké predsavzatia? Nie, ja k tomu pristupujem, že tu a teraz, takže keď chcem predsavzatie, tak akože ideš do toho hneď a nečakáš pol roka na to. Čiže kedykoľvek počas roka? Presne tak. A aktuálne nejaké máš? Neuveríš, ale mám. Trochu riešim tuky, lebo mi vyšiel vyšší cholesterol a niektoré ďalšie šmakocinky. Tak som sa rozhodol toto trochu riešiť v strave, takže dávam pozor na to, aké tuky príjmam v potrave a čo jem a čo nejem. A myslel som si, že ako je to také jednoduché, ale ono potom tie nástrahy začnú ťa podľa mňa doslova prenasledovať. No a to tu a teraz vzniklo kedy? To vzniklo teraz nedávno, keď mi prišli výsledky zo všeobecnej prehliadky, takže musel som to spraviť teraz, lebo bol to január, tak by som musel čakať až do konca roka, aby to bolo novoročné predsavzatie. Takže som sa do toho pustil, no a hneď na druhý deň inovačné vzdelávanie, však si sa ho tiež zúčastnil a dobre vieš, čo tam bolo za občerstvenie. To nebudeme spomínať. Ani nehovorme to tu radšej ani nahlas, aby sme to nerobili nejak. Bola tam téma výživy? Určite áno. A bolo tam aj jablko a banán. Aha, to som si nevšimol. Áno, to tam bolo asi pre mňa nachystané, takže hej. A veľmi sa teším, že som si robil prípravu na tento podcast na papieri a s perom v ruke. Normálne to taký old school prístup príprave na niečo. Dlho som to nezažil. Ale máš pekné písmo. Ďakujem. Kedy si naposledy písal? Dosť dávno. A takto štrukturovanie, to sú možno naozaj aj roky. Normálne, že bez randy, že iné Od vysokej školy? Asi. Ja som si na všetky poznámky vždy písal na papier, vieš, koniec skúškového. Karpalný to mal. Hej, a potom už aj by si akože hlavou vedeli ísť na ďalšie prednášky, len teraz tá dilema, že čím budeš písať. Nohou. To ma nenapadlo. Druhou rukou. Toto som skúsil, tá druhá ruka, to už tej bolesti ti príde niekedy všetko racionálne a teraz začneš písať tou druhou rukou a zistíš, že to nefunguje. Nie. Dobre, tak small talk by sme mali asi za sebou a možno, že to nebude s nami až také márne. A dnes nás čakajú dve témy, jedna bude taká antidopingová, druhá taká možno viac lifestyleová, ale máme tu začiatok nového roka, nový zoznam zakázaných látok, tak by sme si ho možno trochu predstavili. Tých zmien tam není až tak veľa. My možno vypichneme skôr niečo, čo je také extrémne zaujímavé, alebo sa oplatí o tom hovoriť. Pre nás extrémne zaujímavé, ale akože povedzme, že zaujímavé. Hej, túto bublinu som si hneď uvedomil. Takže poďme sa pozerať možno na beta-2 agonisty. Máme tam jednu zmenu v salmeterole. Len tak možno skrátke uveďme, čo sú to tie beta-2 agonisty, nech sme trochu v téme. Vieš, čo to sú liečivá? Používajú sa v liekoch, najmä na terapiu astmy. S tým si to najčastejšie spájajú športovci. A prečo sú zakázané? Zakázané sú, lebo zlepšujú športový výkon a v niektorých prípadoch majú aj nejaké zdravotné riziko. A čo by mohlo byť to zlepšenie, ako si ho môžeme predstaviť? Najčastejšie je to zlepšenie takého intenzívneho športového výkonu, čiže hovorím o nejakom krátkodobom hľadisku a z dlhodobého hľadiska, keby to išlo fakt, že vo vysokých dávkach, tak môžu mať aj kvázi anabolický účinok. A aby teda naši poslucháči, diváci, asi to takto nejako uchopíme, asi to vedeli predstaviť, tak to sú väčšinou tie inhalátory, s ktorými sa stretávame u astmatikov, prípadne alergikov a máme tam zo pár variant, ktoré sú povolené práve v tejto inhalačnej podobe. Až 4. 4 dokonca. A teda jeden z nich, ktorého sa tá zmena týka, je salmeterol. Tak čo je to tá zmena a prečo ideme v našej bubline vás presvedčiť, že je to tak strašne dôležité? No doteraz sme tam mali maximálne povolené dávkovanie, čiže inhalácia je výnimka, ale je to maximálne povolená dávka. No a ten salmeterol bol nastavený na 200 mikrogramov za 24 hodín. A ponovom sa to zmenilo tak, že sa tam pridalo, že v rozdelených dávkach, ktoré neprekročia 100 mikrogramov za 8 hodín. To nemyslíš vážne? Myslím. To je akože šok. To som nečakal. Veľká zmena. Keďže trochu poznám ten zoznam,
a budem z toho vychádzať. Podobný prístup sme už zachytili pri salbutamole, tak prečo to teraz takto postupne ide aj na možno ďalšie tieto príklady? Vieš čo, no máme nové údaje, nové dáta a na základe toho sa vieme nejako zariadiť. Aj s tým salmeterolom to bolo tak, že nebola to zmena od stola, ale spravil sa nejaký výskum a na základe toho prišla táto zmena v minulom roku napríklad aj s tým formoterolom takisto. A tá zmena alebo ten impact je naozaj taký veľký, že spraví zmenu to, že či si dám tú povolenú dávku jednorazovo v rámci toho dňa, alebo teda v rozdelených dávkach v nejakých intervaloch, to môže mať naozaj taký veľký rozdiel, že toto je ešte v oddelených dávkach terapeutické, alebo taký prístup, ale keď už by som si to dal naraz, tak už môžem ísť na hranu dopingu? Vieš čo, no my chceme predchádzať zlepšeniu športového výkonu, ktorý by mohol nastať. A no je to tak, že tieto inhalačné látky sú liečiva v liekoch a lieky majú nejaké odporúčané dávkovanie. A touto zmenou vlastne kopírujeme to, čo je odporúčané v terapii astmy. Tam je to vlastne, že 2-krát denne sa väčšinou inhalujú tieto lieky s obsahom salmeterolu a ide to od 25 mikrogramov do 100 mikrogramov v tej jednej inhalácii, respektíve akože v tej jednej dávke ráno večer. Keď náhodou nejaký športovec, čo nás sleduje, počúva, tak sa túto zmenu dozvedel. Týka sa ho nejak prakticky tá zmena? Vieš čo, pokiaľ dodržiava odporúčané dávkovanie od lekára, tak nie. Tá zmena vznikla preto, že áno, mali sme nejaké nové dáta. WADA zasponzorovala štúdiu a tam sa pozreli na viacero experimentálnych štúdií na športovcoch. Dokonca ich bolo, myslím, že 6, čiže spravili takú metaanalýzu a pozreli sa na to, že na základe týchto nových dát, aká je farmakokinetika salmeterolu, to znamená, že čo sa so salmeterolom deje v našom tele a zaujímala ich najmä exkrécia a prišli na takú vec, že je veľmi ťažké rozlíšiť, kedy máš športovca, ktorý dodržiava pravidlá a teda dá si len tých 200 mikrogramov za 24 hodín a potom máš športovca, ktorý pravidlá porušuje a dá si 200 mikrogramov ráno a 200 mikrogramov večer. Najprv to bolo nastavené tak, že sa predpokladalo, že toto bude fungovať a na základe týchto nových dát sa zistilo, že úplne to tak nefunguje a korešponduje to trošku aj s tým, že od tej zmeny, ktorá nastala vlastne v inhalačných liekoch, myslím, že to bol rok 2012, tak sme u salmeterolu nemali žiadny pozitívny prípad. To je celkom dobrá informácia. Myslím si, že je super, že aj za tým všetkým vie byť také vedecké pozadie a keď sme pozerali, že kedy v podstate tieto výnimky začali, tak rok predtým, ako som sa ja dostal do antidopingového 2013 si začal? Ja som začal 14 a myslím, že v 13 to zakázali, alebo tak to nejak bolo. A pozeral som aj štatistiky terapeutických výnimiek a vlastne pred týmto bolo strašne veľa terapeutických výnimiek na tieto inhalátory. Lebo tam nebola výnimka. Lebo tam bolo gro v podstate tohto problému a ako náhle tieto výnimky nastúpili, tak dramaticky ten počet klesol. Mňa napríklad zaujalo aj to, že teraz pri tom salmeterole sme mali tú metaanalýzu, čiže pozerali sme sa na niečo, čo už bolo publikované, nejaké dáta. No ale v tom predchádzajúcom roku s formoterolom to bolo tak, že WADA si zasponzorovala experimentálnu štúdiu. Čo je celkom zaujímavé, že idú aj do takýchto vecí. A mali tam vlastne elitných cyklistov, ktorým podali vlastne tú vtedy povolenú dávku 54 mikrogramov za 24 hodín, ale dali to vlastne v jednej dávke a zistilo sa, že to zlepšuje športový výkon. A zlepšovalo to športový výkon najmä v tom takom šprinte v rámci cyklistiky. A potom pridali vlastne tú ďalšiu reguláciu, že to môže byť maximálne 37 mikrogramov v priebehu, myslím, že je to 8 hodín. No a respektíve 12, teraz si nie som istý. Myslím, že sa to menilo. To bolo 28. No. Ale v podstate, že zabránili tomu, aby si človek dal 54 mikrogramov v jednej dávke, lebo to zlepšuje športový výkon. A s tými cyklistami to tie zapeklité. Akože podľa mňa všetko by mali na nich skúšať, lebo oni aj toho vedia podľa mňa najviac sem tam vyskúšať. Oni nám prinesú také trendy stále, že? Akože raz napíšeme podľa mňa nejaké cyklistické antidopingové memoáre. Že z toho hit. V podstate ostávame v téme inhalácie, by som povedal, ale presunieme sa k takej novej zakázanej metóde, čo je celkom zaujímavé, je to oxid uholnatý. A teda mňa ani nenapadlo minulý rok, keď sme to zistili, že takéto niečo by mohlo fungovať. A pamätám si z roku 2014, 15, 16, keď sa riešila inhalácia xenónu a radónu. To bolo tiež celkom šokujúce, olympiáda v Soči 2014. No a teraz máme teda oxid uholnatý, ktorý asi väčšina ľudí pozná ako taký toxický plyn, toxický oxid, ktorý máme teda aj v prostredí, pri spaľovaní vzniká, pri fajčení a podobne. Tak
Čo to má, prosím ťa, spoločné s nejakým zlepšením športového výkonu? Však to sa človek zadusí, nie? No vieš čo, zistilo sa opäť nejaká štúdia sa robila, bolo to v roku 2020 a podávali vlastne ten oxid uholnatý športovcom a zlepšil sa tiež ich športový výkon. Ten oxid uholnatý je zaujímavý v tom, že on veľmi súvisí s krvou a možno s krvným dopingom, to teraz môžeme tak naznačiť. A naša krv má v sebe hemoglobín, na ktorý sa viaže kyslík a vďaka tomu sa ten kyslík dostáva tam, kde sa má. No a tento oxid uholnatý spraví to, že vytlačí teda ten kyslík, lebo Chudák kyslík, že? inak, hej, to je také dosť nefér. A dokáže sa tam jednoducho naviazať veľmi, veľmi pevne ten oxid uholnatý a preto sa aj človek asi zadusí, keď by toho CO tam bolo strašne veľa. Koľkonásobne? Nejakých 200, 250 je to dosť veľa. 250 násobne viacej než kyslík. Tak. Takže to vytlačenie je veľmi rýchle a stále mi to smeruje k tomu, že však ten človek sa zadusí, tak prečo ísť do takéhoto nejakého rizika a ako to vôbec môže pomôcť zlepšiť športový výkon? No tým, že tam ten kyslík nie je, tak v organizme nastane hypoxia, lebo ty keď nemáš kyslík, ktorý ti prichádza do tkaní, no tak tvoje telo sa začína v úvodzovkách dusiť, to je ten stav hypoxie a musí sa tomu prispôsobiť. A to akože nemôžem ísť radšej do vyššej nadmorskej výšky a tam trénovať? No môžeš. Práve to bolo, tá štúdia, čo som spomínal z roku 2020, tam spravili vlastne to, že niekoľkokrát denne, bolo to v intervaloch každé 4 hodiny, podávali oxid uholnatý športovcom a zistilo sa, že ich hladina hemoglobínu sa zvýšila o, myslím, že to bolo 6% alebo 5%. No a bolo to porovnateľné s tým, ako keby na 3 týždne išli do vysokej nadmorskej výšky. Čiže buď budem 3 týždne inhalovať CO, čo už je zakázané, takže radšej to robiť nebudem, alebo na 3 týždne pôjdem do vyššej nadmorskej výšky a budem mať rovnaký benefit. A tú inhaláciu musíš robiť 3 týždne? Aby si mal ten istý benefit ako... To bol protokol štúdie, ale akože vieš, oni to porovnali, že 3 týždne takéhoto inhalovania, niekoľkokrát denne toxického plynu, podotýkam, sa rovná 3 týždne vo vysokej nadmorskej výške. No, ale tak ako trochu to cítim aj nejaké rizika. Určite je to toxický plyn. A keby sme dali do pomeru možno ten benefit risk, alebo teda tú celkovú rovnováhu takéhoto nápadu, tak ako sa na to pozeráš? No určite viacej rizik ako benefitov. Vieš čo, ono to celé vychádza z diagnostického postupu, inak ten oxid uholnatý sa nevychuje len tak, ono to prišlo vlastne z medicíny a robí sa to ako diagnostické vyšetrenie. Zase tá medicína. A A čo sa tým prosím ťa zisťuje? No zisťuje sa tým hladina hemoglobínu v tele, celkovo tá masa hemoglobínu, ktorú máme, čiže je to trošku rozdielne od toho, ako keď máme štandardný krvný test a máme len koncentráciu hemoglobínu v krvi a môžeme tým určiť aj obsah červených krviniek a takisto plazmu. Je možné, že by športovec naozaj pri takomto nápade mohol mať ohrozený život? Zdravie? Môže. Čo sa môže stať? Vieš čo, strata vedomia je veľmi častá, ale môže nastať aj smrť. Akože vieš, určite si počul o veľa prípadoch toho, keď niekto mal nejaké zlú životnú situáciu a rozhodol sa teda život ukončiť. No a zavrel sa do garáže, pustil si auto a zadusil sa vlastne tými výfukovými plynmi. Tak toto je rovnaký princíp. A je tam vlastne možnosť aj toho, že každý reaguje trochu inak, že pre niekoho tých 5% CO by boli ešte fajn, pre niekoho už by to bolo možno väčší problém, možná strata vedomia a podobne? Ja by som nebral len tých 5%, tam sa zvyšovalo o 5% ten hemoglobín. Ono je to nebezpečné, povedzme to tak. Určite by som do toho nešiel. Ono aj keď sa to robí v rámci diagnostiky, tak máš veľmi sofistikované zariadenia, ktoré to dokážu robiť. Viem, že niektorí z našich slovenských športovcov chodia do Prahy na takéto diagnostické vyšetrenie a tam vlastne vdychuješ nielen ten oxid uholnatý, ale máš kombináciu s kyslíkom v určitom pomere. A dostaneš veľmi presný a krátky bolus toho, čo vdýchneš. Vdychuješ to niekoľko minút a potom ti vlastne odoberajú krv a v tej krvi stanovujú tú celkovú masu hemoglobínu. A častokrát sa to používa aj v športovej medicíne a využívajú to športovci, keď idú práve do tej nadmorskej výšky a povedzme, že spravia si vyšetrenie pred tým kempom vo vysokej nadmorskej výške a spravia si vyšetrenie po a zistia, že akým spôsobom sa prispôsobilo ich telo tej vysokej nadmorskej výške, inými slovami, ako efektívny bol ten tréning. A oni si na základe tohto tréning vedia optimalizovať. A viacero cyklistov, ako si spomínal, že bolo tomto Tour de France, Vuelta 2024, tak priznali tie týmy, že áno, že používajú takúto techniku, ale diagnosticky. A tomu veríme. Ale asi áno.
No dobre, dáme im prezumciu neviny. Prezumcia neviny je dôležitá. Ja som si ešte našiel, že sa možno niekedy nehovorí o tom, že to CO sa neviaže iba na hemoglobín, ale má väzbu aj na myoglobín, a rôzne cytochrómy a mitochondriálne enzymy a tak, takže pri tom chronickom užívaní by sme sa v podstate dostali aj k tomu, že ten športovec by mal asi také nežiaduce účinky ako tuhý fajčiar. Myslíš, že by to športovec robil, že taký toxický plyn by každé 4 hodiny vdýchoval? Keby si možno nebol vedomý tých rizík, tak si hej, čo ja viem. Na druhú stranu poznáme autológne transfúzie, čiže športovci sú schopní nechať si odobrať krv, dať ju do chladničky, počkať si, kým sa im telo prispôsobí a potom si tú krv dajú naspäť. Takže v tej dobe by si asi tiež ľudia povedali, že to je trošku pritiahnuté za vlasy. Určite, alebo syntetické hormóny. Prečo by niekto ohrozil tak svoj život, keď vie, že môže zomrieť? To je asi to čaro toho rizika. Každopádne máme zaujímavú zakázanú metódu, ktorú bude veľmi zaujímavé analyzovať a dokazovať, aby sa tam aj prišlo na to, že či je tam naozaj tá úmyselná inhalácia, takáto priama, alebo tam môže byť samozrejme problém s fajčením, životné prostredie a tak ďalej. Takže si ešte aj možno aj počkáme, že ako sa bude toto celé vyvíjať. No a aby sme všetko iba neinhalovali, tak máme tu ešte nejaké nové zakázané stimulanty. A ja keď som ich zbadal, tak som si myslel, že tam je nejaký preklep, lebo sa to volá FL modafinil a FL adrafinil. Povedz to 3-krát a rýchlo za sebou. FL modafinil. Celkom ťažké. Myslel som si teda, že to je preklep, ale nie je to preklep, to FL znamená fluor, čiže tieto stimulanty, modafinil, adrafinil, ktoré sú známe, boli takýmto spôsobom upravené, ako si mi ty vysvetlil, halogenované, alebo teda bol tam pridaný halogén, že to si úplne ma tedy zabil. Tak na čo sa robí takýto prídavok, že máme modafinil, ktorý nejako funguje, stimuluje dobre, a teraz prečo niekoho napadne tam pridať fluor? Vieš čo, no zvýšiš lipofilitu, inými slovami rozpustnosť v tukoch a tým pádom tá látka rýchlejšie preniká cez hematoencefalickú bariéru do mozgu. Ty, ale sme teraz dali tých slovíčok. Že? Som sa cítil tak inteligentne na chvíľu. Takže ja to tak preložím, že rýchlejší nástup. Áno. Dobre. A ešte to niečo s tým urobí? Môže byť aj predĺžený účinok, teoreticky. A môžeme si len tak myslieť, že poznáme, ako funguje modafinil, čo sa týka mechanizmu, stimuluje. A stačí iba povedať, že keď sa tam dá ten fluor, takže rýchlejší nástup, viac to vydrží, alebo sa môže zmeniť vlastne celý profil toho? Môže sa zmeniť. Každopádne sú to lieky, alebo látky, ktoré nie sú schválené na užívanie ľuďmi. Napriek tomu sa vieš, kde vyskytujú. No ty to vieš, ale tak povedz. No, v doplnkoch výživy, kde inde. Takže v tomto zozname vlastne pre nás je taká asi najväčšia zmena, že tie látky ani moc nepoznáme a je veľmi šokujúce, že sa môžu vyskytovať vo výživových doplnkoch napriek tomu, že my dva ich nepoznáme. A takisto aj v hormonálnych metabolických modulátoroch pribudli ďalšie kontaminanty. To isté. Takže naozaj sa deje to, že látky sa vyvíjajú, nemajú spravený bezpečnostný profil, nevieme úplne, čo robia, ako fungujú, napriek tomu sa nejakým zázrakom dostávajú do výživových doplnkov, čo asi nebohuje čo. Alebo niekedy sa skúmali, zistilo sa, že majú nežiaduce účinky, tak sa s tým skončilo, v medicíne sa to nepoužilo. Niekto si to vygoogli, zistí, aké má vlastne tá látka vlastnosti a používajú v doplnkoch. A ešte máme ešte jednu zmenu v glukokortikoidoch, ktorá pre mňa bola taká, že čo sa to tam vlastne zmenilo, lebo nič nepribudlo, neubudlo, tak skús nám vysvetliť teda, že čo sa také markantné tam zmenilo. Pri glukokortikoidoch, ako kvázi pri jediných látkach, máme tzv. Vymývacie doby. My športovcom radíme, že keď sú u lekára, zavolajú nám, napíšu nám, že lekár mi chce podať injekciu tohto glukokortikoidu, lebo mám zápal šľachy alebo čokoľvek, tak my poznáme vymývacie doby a vieme im povedať, že cca koľko je tá vymývacia doba. To znamená od podania lieku po to, že už nemáme riziko pozitívneho dopingového nálezu. Môže to byť 3 dní, 5 dní, 10 dní v závislosti od podania a v závislosti vlastne od konkrétnej látky. No a čo sa zmenilo je to, že sa pridal komentár, že keď ten liek je s predĺženým uvoľňovaním, tak tá vymývacia doba neplatí. Opäť šokujúca zmena. No. Ale pre športovca sa toho až tak strašne veľa... Hej, to je také skôr pre nás, že keď robíme konzultáciu so športovcami, aby sme s tým počítali, aby sme im nepodali zlú informáciu. Myslím, že sme celkom dobre uchopili tento zoznam a vysvetlili, čo sa asi tak zmenilo. A je čas pretočiť list. Dramatická pauza. Fúha, ty si písal ešte na druhú stranu. Chcem byť eco-friendly, tak mi bude míňať 2 papiere, keď stačí jeden, hej.
Ideálne by bolo, aby som mal mentálne poznámky iba v hlave, ale to už je veľmi vysoký level podľa mňa podcastovania. A druhú tému sme si teda vybrali, aby som to zľahka premostil, teda z takej hormonálnej oblasti, z oblasti ale možno aj chudnutia, alebo úpravy hmotnosti a podobne. Je to cielené? Je to cielené kvôli januáru? Je to cielené, tie novoročné predsavzatia, možno, že na to tu zarezonuje. A mali sme teraz inovačné vzdelávanie, ktoré bolo inak perfektné. Máme podľa mňa nádej, že všetko bude v poriadku v tom našom školstve. A tam sme sa dopracovali k tomu, že keď sme kedysi hovorili o spaľovačoch tukov, takže už to asi teraz nemá úplne zmysel riešiť, pretože máme tu oveľa zaujímavejšie a efektívnejšie spôsoby, ktoré sa oplatí rozobrať. A jeden z nich je teda GLP-1, ktorý pod tou skratkou možno nie každý pozná, ale máme teraz teda rôzne lieky, ktoré sa kedysi využívali striktne na manažment cukrovky druhého typu, ale teraz sú teda aj v obehu kvôli znižovaniu hmotnosti. Takže ako by sme možno definovali tieto látky, čo to je zač? No, je to semaglutid. Inými slovami, to môže byť Wegovy, Ozempic, to myslím, že naši poslucháči, prípadne ponovom už aj diváci, pravdepodobne poznajú. Máme si tú krabičku nejakú doniesť, aby to bolo na tej kamere. To musíme ešte vylepšiť do budúcna. Stále je čo zlepšovať. No dobre, tak máme tieto látky a majú nejaký účinok. Ten účinok je taký, že nám znižujú hlad a tým pádom trošku menej papáme a potom chudneme. A čo to má prosím ťa spoločné s tou cukrovkou? O tom nerozumiem, že primárne sa to dávalo pacientov z diabetes mellitus typ 2. A teraz čo to je? Oni pomáhajú manažovať hlad, ale takisto pomáhajú manažovať glukózu. A to tým, že zvyšujú citlivosť nášho organizmu voči inzulínu a potom tá glukóza sa trošku lepšie využíva. Ono, keď máš diabetika druhého typu, čiže ho má ten diabetes získaný, ako nenarodil sa s ním, nezískal ho ešte počas toho nejakého skorého veku, tak jemu dochádza k tomu, že tvorí sa mu inzulín, že to telo ho ako keby nechce, nazvime to tak, že vzniká tam rezistencia a potom na základe toho sa znižuje produkcia už aj toho inzulínu a nakoniec potom ten inzulín musí užívať. No a v tom prechodnom období užíva antidiabetika, častokrát sú nejaké tabletky, metformín je veľmi taký známy a s tým sa často začína. No a teraz tu máme na trhu takéto nové liečivá, ktoré pomáhajú zvyšovať citlivosť voči inzulínu, tým pádom znižovať rezistenciu. A ako to celé vlastne potom súvisí s tým chudnutím, že veľa ľudí si myslí, že budem si dávať teda napríklad ten spomínaný Ozempic a zázračne schudnem. Ako to teda s tým, je to naozaj také zázračné? Až taký zázrak tam nie je, ty musíš menej jesť, aby si schudol, alebo sa viacej hýbať a tak ďalej. Čiže ono to nie je úplne také jednoduché. No a tieto látky ti môžu pomôcť. A na čo si to mám dávať, čak menej jesť, na to si nemusím dávať liek, nie? No hej, ale vieš, ako to býva s dietami. Viem. Nastavíš si dietu a akurát v tej chvíli proste ten koláč, tá horálka, to je tá najlepšia vec, ktorá ti chýba. Myslíš tú horálku, čo ti večer prehovára do ucha, že poď ma zjesť? Áno, minulé som mal v poličke horálku, nezaspal som, chcel som sa zobudiť, zjesť ju a potom... A konečne bolo v izbe ticho, ja? Áno. No, znie to super. Odvratená strana? Fúha, no tak akože stále je to taká skrátka. Ináč ja som sa teraz prvýkrát stretol s tým, že keď som sa rozprával s niekým, kto Wegovy berie, respektíve ten semaglutid, tak povedal, že pre neho je to hanba. Že veľakrát už sme trošku takí otúpení sociálnymi médiami a tým, že je to trend, že to ľudia užívajú, tak si vraví, že aha, no tak užíva Wegovy, užíva sa Ozempic, že je to niečo veľmi trendové a také prijaté spoločnosťou. A potom prvýkrát som bol konfrontovaný teda s tým, že pre toho človeka to bola hanba v tom zmysle, že to nezvládol sám. No toto je inak celkom zaujímavé, čo hovoríš, či som nad tým trochu rozmýšľal v zmysle toho, že predtým bol ako keby ten body shaming o tom, že si možno obézny, máš kila navyše, rob so sebou niečo, hej? A teraz si zober, že užiješ takúto látku, pomôžeš si s tým, konečne teda chudneš, vyzeráš asi lepšie alebo tak, ako si chcel, ale ten body shaming vlastne nemusí úplne odísť, pretože ti potom niekto pleskne to, že nejako dobre vyzeráš, ale povie ti, že to si nejakými liekami, skrátkami a že toto sa úplne vytratiť nemusí. To je podľa mňa zaujímavý sociálny dopad. To určite. Myslíš, že by si schudol, keby si bral iba Ozempic alebo Wegovy, ale jedol by si to isté? No určite nie, lebo tá matematika si nepustí, že vždy musí byť väčší výdaj ako príjem.
Ale áno, viem si predstaviť, že mať kalorický deficit a popri tom trošku upratanú hlavu, aby ťa tá horálka nenaháňala každú noc, tak to môže pomôcť. Na druhej strane to vytvára otázku, že čo robiť potom, keď skončí tento cyklus, že človek sa dostane na tú svoju ideálnu váhu, že ak toto nemá podchytené, tak ten jojo efekt tam bude presne taký istý ako pri akejkoľvek inej diete. Ja to spomínam preto, lebo nedávno som sa rozprával s kamarátkou a ona spomínala, že jej ocino je nastavený vlastne na Ozempic a užíva najvyššiu dávku už pol roka a pribral kilo. Nič neschudlo. Tak asi tam bude niekde pes zakopaný v tej strave. Presne tak. Ešte mi nápadlo potom, že Ozempic ide do 1 mg, máš 0,25, 0,5 a potom 1 mg a potom napríklad Vegovi, čo obsahuje takisto semaglutid, ide aj 1,7 mg a potom 2,4, že možno keby sa tá liečba zmenila, tak sa niečo posunie, ale tu hovorím o tom, že jeho ocino je diabetik, ktorý je obézny. A tam hlavne pri tom, keď sa to spojí s tým diabetom, tak tam máme asi aj celkovo taký metabolický syndrom už potom v nejakom bode, takže nie je to také asi jednoduché. Ale keď spomínaš tie dávky, tak toto je asi aj teda taký aktuálny predmet výskumu, že sa veľmi rieši, ako ešte vyššie dávky v podstate pôsobia a ako dokážu fungovať. A ešte sa stretávame s ďalším liekom, ktorý je Mounjaro, ak to správne vyslovujem, tam sa nachádza trošku iná účinná látka. Tam je aký rozdiel, alebo ako to tam funguje s touto? Vieš čo, no vždy vychádzaš z niečoho, že napríklad pred semaglutidom bol liraglutid, potom trošku sa obmenila tá molekula, vznikol semaglutid, ten semaglutid bol účinnejší a teraz máme tirzepatid, ktorý je zase čosi účinnejší a to vďaka tomu, že má zmenený mechanizmus účinku, nejdeme len na tie GLP-1 receptory, ale ideme aj na tzv. GIP receptory. To sú veľmi dlhé receptory. A to je dôvod, prečo to Mounjaro má o niečo vyšší účinok na tú redukciu hmotnosti? Áno. Vieš čo, cca to vychádza, že by mal byť raz tak účinný. Niekedy sa možno zabúda na to, že sú to lieky, ešte aj na báze agonistov hormónu, ktorý má toho trošku viac na starosti, ako by sme si možno mysleli a z toho nám potom budú plynúť aj nežiaduce účinky. Ono aj keď sa tieto látky vyvíjali, tak v podstate museli vyriešiť dva hlavné problémy a to je to, aby v podstate vydržal ten agonista výrazne dlhšie v tele, pretože ten, ktorý máme my, má počas rozpadu 1 až 2 minúty. Čiže my máme tiež GLP. Máme, však jasné, inak by si jedol do nekonečna. A už nehovoriac o tom, že ako vyriešiť to, aby telo nezačalo vytvárať protilátky proti takémuto lieku, takže toto sa dosť intenzívne riešilo a s tým potom vlastne súvisia aj tie rôzne nežiaduce účinky, ktoré môžu nastať a keby sme si to možno pozreli štatisticky, čo sa zatiaľ popisuje, tak gastrointestinálne nežiaduce účinky bývajú veľmi, veľmi bežné, či už je to zápcha, hnačka, rôzne koliky, krče a podobne, tak to s čím súvisí? Vieš čo, to je veľmi častý nežiaducí účinok, ktoré má akýkoľvek. Väčšina liekov. Áno. Ale tam by som možno ešte spomenul to, že ono to znie tak, ja neviem, neškodne. Máš nevoľnosť, potom môžeš trošku zvracať, mať hnačku, zápchu, prípadne nejaké iné problémy gastrointestinálne, ale k čomu to vedie je často dehydratácia. No a keď máš človeka, ktorý má problémy s obličkami, tak sa to môže vystupňovať, takže takíto ľudia, keď to ide cez lekára, je to kontrolované, tak majú práve tie obličkové parametre kontrolované, aby sa vedelo, na čom sme. No a potom máš rekreačných užívateľov, povedzme to tak, ktorí si vybavili takýto liek a užívajú to za úplne iným účelom. Alebo máš športovcov, ktorí dehydratovaní môžu byť či už z toho, že chudnú do nejakej váhovej kategórie, prípadne majú ten športový výkon vytrvalostný, veľmi intenzívny, nejakí maratónci, ktorí niekoľko hodín sa potia a tak ďalej, tak si predstav, čo to môže spraviť. Dosť veľký problém. Že? Ono máme to aj v našom monitorovacom programe v antidopingu, tieto dve látky. A preto sa o tom rozprávame, že? Sa o tom rozprávame a sme veľmi zvedaví, ako postupne budú tie výsledky vychádzať. Čo je ten monitorovací program? To je program, kde sa látky iba monitorujú, čiže zisťujeme ich prevalenciu športovcov, ale nehrozí za to trest. A ja by som si osobne myslel, že je nemožné pre športovca vrcholového, aby užíval takúto látku, lebo vieš, že to není stimulant, ktorý si dáš pred súťažou, to musíš mať aspoň teda pol roka, aby to nejako fungovalo, tak byť na takom kalorickom deficite a zároveň podávať ten vrcholový tréningový výkon minimálne,
musí byť veľmi, veľmi náročné z môjho pohľadu. Určite, lebo ty máš deficit a ty máš nejaký obrovský výdaj tým, že si športovec a čo to potom znamená? No znamená to, že sa ti bude znižovať výkonnosť, lebo budeš odborovať svaly, budeš mať menej energie a môžeš mať ešte aj tie gastrointestinálne problémy. Mnoho ľudí si možno povie, že tie gastrointestinálne problémy, že to ešte nejako prežije a že nie je to až taká katastrofa, že stojí to za to, ale tých problémov môže byť viacero. Treba s tým Aký je taký najzávažnejší? Za mňa je to asi zápal pankreasu, takzvaná pankreatitída. Pankreas v našom tele má naozaj veľa funkcií, okrem toho, že rieši inzulín, tak aj iné hormóny, takže keď je problém s pankreasom, to vôbec nie je sranda a častokrát to končí fatálne. Že nie je to len také, že keď máš zápal hrdla, dostaneš antibiotika a ideš, tak zápal pankreasu môže byť pre niekoho naozaj ten final bod a je to veľmi ťažké sa z toho nejak vôbec dostať. Takže tento nežiaducí účinok je veľmi vážny. Preto je dôležité, aby asi človek, ktorý sa rozhoduje ísť týmto smerom, bol pod lekárskym dohľadom, mal spravené patričné vyšetrenia, aby sa možno eliminovali rôzne interferencie. Vyskytuje sa aj zápal žlčníka, takže niektorí pacienti po pol roku alebo 3/4 užívania týchto látok majú problém so žlčníkom. Čo je takisto závažné. Áno, čiže nemať žlčník a musieť ho vybrať, tak sa vám vlastne žlč, ktorá spracováva tuky, nemá kde hromadiť. Myslíš, že to je taká autoimunitná reakcia? Neviem, celkom mňa to zaujímalo. No asi aj ťažko priznať to, že vieš, no keď ide niekto na Ozempic, tak si nedá vyšetriť komplet celé telo, možno si to spraviť krvné parametre a zistí sa, že či má zápal a či má dobrú koncentráciu krviniek, ale to je tak všetko. No kto ti vyšetrí žlčník, keď s ním nemáš problém. Ale ty už môžeš mať napríklad začínajúce žlčníkové kamene, ktoré sa ešte neprejavujú veľmi výrazne. Ale práve takýmto zásahom, že to by aj nebolo podľa mňa o tej samotnej látke, ale o tom, ako zmeníš ten životný štýl, ideš do deficitu, nemusíš mať dobre nastavenú nutričnú hodnotu, ty zdravý, a tým pádom si vlastne v malnutrícii, čiže si zle vyživovaný. Ja som zvedavý, ako to dopadne aj u našich športovcov, vieš, ten monitorovací zoznam. Od 2024 sledujeme semaglutid a od 2026 už aj ten tirzepatid, tak som zvedavý, ako to dopadne. Uvidíme tú prevalenciu, možno tam bude aj nejaké zlepšenie športového výkonu. Vieš si predstaviť v nejakom športe, že by semaglutid zlepšil športový výkon? Ja si to predstavíš športov, kde je veľmi tá váha dôležitá, čiže čím je tam ten športovec ľahší ako keby, tak tým má väčšiu výhodu, alebo že ten manažment hmotnosti je jednoducho veľmi kľúčový, či sú to váhové kategórie, len tam je väčšinou veľmi dôležitá aj sila. Takže si myslím, že tam by sa mohlo stať, že by schudol, ale by mu odišla aj tá sila a určite trošku aj z tej svalovej hmoty. Takže ťažko povedať, že kde by to... Víš, čo mňa v tomto zaujalo športové lezenie? Že by si možno neuveril. Oni ti teda vraj majú problémy s tým, že športovci zámerne chudli, aby mali čo najnižšiu hmotnosť a tým si zvyšovali výkon, pretože menili vlastne ten pomer, že sila hmotnosť a boli proste rýchlejší na tých stenách. No a bol to natoľko veľký problém, že u mnohých športovcov sa diagnostikovali poruchy príjmu potravy a takisto tzv. REC. To je, že syndrom nedostatočnej energie. V minulosti sa to už nazývalo aj ženská športová triáda a to je podvýživa, vynechávajúca menštruácia až amenorrea, že vôbec tá menštruácia a menštruačné krvácanie prítomné nie sú a osteoporóza, čo znie teda dosť zle. No a v tom športovom lezení tieto REC a takisto tie poruchy príjmu potravy boli natoľko výrazné, že oni si vytvorili vlastné pravidlá, čo sa týka diagnostikovania takýchto ochorení, kedy vyžadujú od národných organizácií a takisto na medzinárodnej úrovni kontrolu športovcov a merajú im napríklad aj BMI. BMI majú nastavené na nejakej hranici. Nemôžu ísť pod. A nemôžu ísť pod. Čiže cyklisti si sledujú hemoglobín pred súťažou a toto sa sleduje veľmi zaujímavé. No a stretol som sa s tým, že jedna športovkyňa údajne bola veľmi dobrá a potom vlastne to BMI nevychádzalo. Už jen na 20 rokov je to BMI nastavené na 18 a ona teda bola pod a na to, aby mohla naďalej športovať, musela pribrať. Tak údajne musela pribrať 6-7 kg. Keď ich pribrala, tak sa že úplne zhoršila. To nie je dobré. Neznie dobré, ale zase tam sa mi veľmi páči, že tá medzinárodná federácia zaujala veľmi rýchlo postoj ku semaglutidu a k tirzepatidu a podobne, že počúvajte, máme problém už teraz s týmito vecami. Rozhodnutie je
nie je odporúčané u našich športovcov, lebo naozaj zlepšuje športový výkon, sú tam zdravotné rizika a tak ďalej, tak sa postavili k tomu tak, že nie, toto tu nebudeme tolerovať. Akože super, takto by to malo fungovať. Si myslím, že jednoducho dať nejaké odporúčanie, nejakú hranicu, aby sa to ovplyvnilo. Samozrejme je to forma odporúčania, zakázané to v terajšej chvíli nie je, ale páči sa mi ten postoj. Ja si myslím, že je dôležité povedať, že je to naozaj na každého rozhodnutie, ako cesto sa vyberie. Myslím si, že stále smerujeme k tomu, že to je stále menej a menej také tabu. A asi je dôležité byť v tom taký transparentný, že ak niekto je nastavený na takýto režim, tak je v poriadku o tom hovoriť a nehambiť sa za to, veď aj prečo. A rozhodne by som išiel do toho s tým, že mať niekoho, či už je to nejaký výživový poradca, samozrejme aj s lekárom, byť v nejakom programe, kde sa ten človek naozaj naučí, ako zmeniť stravu a hlavne pochopí, prečo priberal doteraz. Lebo keď prejde ten program a ty sa vrátiš do toho starého života, tak ten jeho efekt musí byť brutálny. Teraz sa napríklad aj veľa rieši to, že ako eliminovať práve to spätné priberanie a taký zaujímavý model, ktorý je veľmi jednoduchý, spočíva v tom, že teda áno, máme teda nutrične upravenú stravu, všetko super. Popri tom sa odporúča 2-krát do týždňa taký ľahký silový tréning, nič premotivované, zvýšený príjem proteínov, to je dôležité tej samotnej strave, a kľudne doplniť aj kreatín, a aj pre mužov, aj pre ženy. Lebo keď máš deficit, tak odbúravaš svalstvo. Presne tak. Je to taká ochrana. Áno, je to taká ochrana tých bielkovín, aby nám to teda nešlo práve z tých svalov dole. Lebo čím máš menej svalov, tým máš aj menší bazálny metabolizmus na spalovanie. A v diete by si zvýšil bielkoviny? Napriek tomu, že si v deficite? No jasno, lebo tie bielkoviny ti dajú aj ten pocit, že si zasýtený a jednak nebudeš tie bielkoviny, teda tie svaly tak veľmi odburávať. A ešte sa odporúča byť 2-3 týždne už pred nasadením Ozempiku na prebiotikách, na nejakej vláknine, kľudne aj teda v tej nejakej výživovo-doplnkovej forme, aby si trošku predchádzal tým potenciálnym problémom s tráviacim traktom, ktoré môžu súvisieť aj s tým, že sa ti pomalšie vyprázdňuje žalúdok, spomaluje sa peristaltika čriev a podobne. Takže toto je celkom zaujímavé a potom, keď skončí ten ozempikový cyklus, tak tým, že si mal ten tréning taký ľahký, tak vtedy vlastne je na mieste pridať, lebo si aj o niečo zvýšiš kalórie udržiavacie, aby ti to Zvielaš príjem, ale zároveň zvýšiš výkon. Áno, čiže si to tak vybalansuješ, tak na toto je dobré mať to naozaj podchytené s niekým, kto sa tomu trošku aj venuje a vtedy ten celkový dopad môže byť výrazne lepší. No a samozrejme, keď by sa popri tom niekto chodil vážiť aj na také tie špeciálne váhy, ktoré ti povedia, koľko percent máš tuku, viscelárneho tuku a pomer svalovej hmoty a podobne, tak si tam vieš aspoň raz za mesiac kontrolovať, že či ten... Takže sú dôveryhodné, koľko percent im dávaš? Akože ten výsledok toho? Skôr myslím tie váhy. Ja by som išiel na nejakých 80-90%, že je to aspoň také odhadové, ale myslím si, že čo tam môže fungovať je, že tam porovnávaš vlastne svoje hodnoty. Že nejdeš do nejakej referencie iba všeobecnej, ale že tak na začiatku chudnutia sa dám odvážiť a po mesiaci, keď prídem, tak sa budem porovnávať s tými mojimi hodnotami. Tak aspoň vidím, že či je to taký trend, že idem dole z tuku a tie bielkoviny ostávajú celkom stabilné. Ideálne by sa ešte aj trošku zvyšovali, čo sa týka tej svalovej hmoty. Takže na takúto referenciu samého seba je to podľa mňa oveľa lepšie, ako sa len vážiť na celkovú hmotnosť, lebo si tú celkovú hmotnosť vieš rozdeliť na drobné. Jasné. No v podstate, že za mňa sú trošku nepresné, ale aj keď sú nepresné, ale používať stále rovnakú váhu, tak je stále rovnako nepresná. Takže sa dostávaš k tomu, že niečo sa mení, a ideálne sa to mení dobrým spôsobom a tým pádom ťa to motivuje. Keďže si vedec, tak vieš, že je to veľmi dôležité poznamenať, že toto je len prístroj alebo nejaká metóda, ktorú treba správne interpretovať, čo sú tak dve vlastne dosť odlišné veci, takže aj na tú interpretáciu treba dať pozor. Mám ešte takú radu pre našich rekreačných športovcov, že keď sa rozhodnete chudnúť, povedzme aj takýmto spôsobom, môžete sa vážiť každý deň, ale robte si priemery tej váhy za celý týždeň a potom si porovnávajte týždne medzi sebou, lebo ono zo dňa na deň aj tým, koľko máte v sebe vody a tak ďalej, sa to môže meniť a môže sa to meniť aj tak, že ste trošku nešťastní, že však včera som mal o kilo menej, som na Ozempiku a dneska mám o kilo viac, tak je to trošku demotivujúce, ale keď si to spriemerujem za celý týždeň, tak ja chcem vidieť vlastne len ten trend, že v priebehu tých týždňov to ide dole. Ja by som ešte povedal, že ideálne sa vážiť tak maximálne raz za týždeň, alebo možno aj raz za mesiac, lebo niekedy ti to nedá. Nedá, ja som si to tiež sledoval, prosím ťa, čo budem hovoriť.
dosť ma frustrovalo, že je čože každý deň, ale ja som sa vážil niekedy aj 3-krát za deň, len akože aby som videl. Tam sa boli niekedy 3-kilové rozdiely. Ja som Vieš, čo som robil? Čo som robil, keď sme boli na jude? A potreboval som schudnúť do váhovej kategórie. Ja som sa vážil s tým jedlom, ktoré som chcel zjesť. A mal som to vynulované, že najprv som si odvážil tanier, aby som nemusel počítať. A ja som sa s tým jedlom odvážil, aby som vedel, že ako na tom som. Ale toto sú extrémne veci. Nie, to je úplne Toto sú extrémne veci, ktoré sa diali možno 1-2 dní pred súťažou, kedy išlo fakt do tuého. Áno, Kristián je detailista, takže on keď sa na niečo zameria, tak si odváži ešte na dobku predapo a svoje telo tiež predapo. Tak ja verím, že sme trochu uchopili túto tému aj tak s nadhľadom, aj tak chápavo a aj trochu vedecky, že čo je za tým, všetko má svoje pre a proti, ale ja by som možno vystrihal iba pred takým tým samovolným užívaním bez nejakého dohľadu, pretože tie vedľajšie účinky tam jednoducho sú, treba s tým rátať. A uvidíme, kam nás teda ten svet zavedie, že či ten body shaming sa teraz presunie v podstate na to extrémne chudé telo, alebo čo sa s tým celým udeje. Ale možno sa zhodneme, nie? Že u športovcov by sme to neodporúčali. Športovci majú vydať dostatočne, si myslím. Ja si tiež myslím a hlavne oni majú naozaj veľké nároky na to svoje telo a ten fyzický výkon, takže u nich ísť do takéhoto kalorického deficitu by podľa mňa... Môže viacej uškodiť. Asi áno. Závisí asi, aký je to šport, ale predstav si, že ty by si potreboval v tvojom silovom trojboji schudnúť do nejakej kategórie a išiel by si touto cestou, tak by sa ti to podarilo, ale akože asi by si v tej nižšej váhovej kategórii nemohol konkurovať tou silou. Takže... Počúval, ja som včera videl sumo. Sumo? Prvýkrát v živote som si na YouTube pozrel sumo. A čo ťa napadlo? Vieš čo, algoritmus, ja som začal pozerať judo, lebo niekedy som judo robil a prehodilo ma to, že vlastne jeden český judista nejakú chvíľku robil aj to judo a potom prešiel robiť sumo a on ti bol relatívne štíhly. Nie, bol štíhly, nazvime to tak, lebo bol vysoký, mal okolo 120 kg a on ti normálne, ale naozaj, ukážem ti potom video, počkaj, on ti bil tých veľkých Japoncov. Normálne ich zmastil? Čiže keď končíte so sumom a máte 300 kg, tak možno aj toto je na mieste. Myslím si, že teraz je úplne vhodný čas si to tak celé zhrnúť, možno také tie tvoje 3 body odporúčania, čo by si chcel, aby si naši diváko-poslúchači zapamätali z tohto podcastu. Máme zmeny v zozname, máme ich zverejnené na stránke, tak až si ich nebudete pamätať, pozrite si ich alebo nám napíšte. Keď ste športovec, neužívate Ozempic. A keď ste rekreačný športovec / nejaký človek, ktorý má problémy s obezitou, tak možno je to na mieste, až to iným spôsobom zvládnuť neviete, ale treba si dávať pozor. Myslím, že si to veľmi pekne zhrnul. Ďakujem za túto novoročnú prvú epizódu v tomto roku a budem sa tešiť. Budú aj ďalšie? Dúfam, tak snaď to prežijeme a môžeme nadalej. Určite budú. Ďakujeme za pozornosť, aj za sledovanie, aj za počúvanie, aj za všetky vnemy, ktoré ste mali z tohto podcastu. Vidíme sa na budúce. Ahojte. Aj počujeme. Počujeme, áno.